V rozprávkovom svete sa ocitol každý, kto v nedeľu popoludní zavítal do Rimavsko-Sobotského domu kultúry. Stretli sme tam Pata a Mata, Maťka s Kupkom, troch nezbedných robákov a aj deduška Večerníčka. Divadelný muzikál Pat a Mat s kamarátmi malých divákov pobavil a dospelí si zaspomínali na časy detstva a Večerníčkov. Príde detko Večerníček, nám všetkým tak drahý. Ďakujeme rozprávke, že dnes môžeme byť spolu. Pat a Mat sa rozhodli grilovať. V lese rozložili gril, zapáliť sa ho však nepodarilo. Keď škrtli zápalkou, výbuch sa ozval široko ďaleko a prifrčal aj policajt. Nič však nevyriešil, pretože o chvíľu utekal k ďalšiemu prípadu. Režíroval to Robert Mankovecký z Martinského divadla. Vlastne urobil aj hudbu, aj scenár, aj celkovú choreografiu vlastne zostavil. Taktiež to s nami naskúšal a vzniklo z toho toto rozprávkové predstavenie. Najväčšie možno aj v Európe. Postupne do príbehu prichádzali aj ďalšie známe rozprávkové postavy. Máme 12 rozprávkových postavičiek, hej, čo nemá hoci kto, keď príde Macko Pú, tak príde Macko Pú, ale 12 protagonistov a hlavných, dá sa povedať, to má málo kto. Rozprávkový muzikál naštudovali divadelníci z Prievidze. Hrávajú ho s malými obmenami už niekoľko rokov. Rozprávkové postavy majú u malých divákov úspech. Mne sa hrá táto postava, myslím si, že dobre, pretože Lienka je taká trošku komická, takže si môžem dovoliť niečo viac, čiže môžem sa aj začať smiať, pretože tie deti na nás reagujú dobre. Všeličo sa mi na tom páčilo, aj ten policajt, čo tam prišiel, aj ten zvuk taký, aj ako nevedel ten policajt, že kto to spravil, aj ako to vybuchlo tam. Čo si myslel, že to strieľal takto? Veľmi sa nám to páčilo a aj tí chlobáky, seti. Najviac sa mi páčili aj tousi, keď tam rozlozovali oheň a rozprávali. A koho si tam ešte videl, aké postavičky? Veselníška, Slimáka, ešte aj tých troch mravcov. Dej sa ku koncu pomaly zamotával. Zatkli aj deduška Večerníčka a tak hrozilo, že Večerníček viac nebude. Našťastie sa objavila Majka z Gurunu a všetko dala do poriadku. Všetci môžu s nami smievať, čo na to. Mali na tom fiči každý večer, na Večerníčkovi a deduškovi a takisto padama. Pre nás to bola priorita nám prísť na toho padamata sa pozrieť. Tie pesničky boli super. No dobre to bolo. Tak určite pekné spomienky na mladosť. A na konci Majka z Gurumu, veľmi zaujímavé prekvapenie pre všetkých, však? Mne sa páčilo to veľmi. Asi najviac. Na svet. Povedz nám, čo sa ti najviac páčilo, ktoré postavičky? No, padamat. A ešte? A ešte sa mi tie chrobáky páčili. A Kupko a Mačko. Deti sa mohli na záver so svojimi obľúbenými postavičkami aj vyfotiť. Z rozprávkového sveta pre televíziu Rimava. Lienka a Michaela Vetráková.